You know, I'm from New York, so it's easier to understand when they speak like that, right? No ale, ale v Británii to je neuveriteľné. Napríklad, keď vám zavolá niekto z Birminghamu, tak to je... What? Oni tak rozprávajú, like... Napríklad, oni povedia, že ty, ako čaj, povedia toy. Takže keď sa vás opýta, že... No to by som aj rozumel. No, no, no. Toy. Toy. Would you like a cup of toy? No. A potom napríklad, keď je niekto z Liverpoolu, to som samozrejme zistil až tam, v jame Levovej, že namiesto electricity, čo je elektrika, povie ľachy. To si bol v Sýrii, počúvaj ma. Ne, ne. A je. I have a problem with ľachy. A tam je taký, inak toto bolo najtlačenejšie tlačítko na tom zariadení, ktoré som stlačil, že hold. No. Hold, to je to, keď vám hrá voda taká hudba. A som sa musel kolegu pýtať, prosím ťa, čo je ľachy? Že tam máš niekoho z Liverpoolu, že to je electricity. No a no samozrejme potom je sranda, keď vám niekto zavolá zo Škótska. Ja som si to nikdy neuvedomil, že vlastne Škóti, neviem prečo, majú veľmi podobný prízvuk Rakúšanom. You would speak like that. Where about you based to Miss Kulin from Dundee on behalf of my mother? She has lately received a very, very large bill. Toto je Škót? Či? Scottish. Ne, Scottish. A samozrejme ešte bolo zaujímavé, že jedno oddelenie v tej firme, v ktorej som pracoval, tak bolo nie v Leeds, ale bolo v Indii. Mumbai. Tam si prepájal? A to bolo najzaujímavejšie, áno, lebo tam vlastne bolo všetko inak. Aj časové pásmo bolo úplne iné. A to je také, že tam zavoláte a normálne máte pocit, že už cítite to curry, už ste s ten telefón. To je rozdiel. When you go there, where do you buy the cotton from? I have a look at that, if you buy what my water can... A v pozadí vlastne počujete, neviete, či to je rádio, alebo či to je taká tá hudba, ktorú oni púšťajú niekomu inému do sluchátka. Honey, hodry, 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 hodry. To je...